Hoci chlapík urologa napríklad pozerá po prehľadke, mu hovorí doktorovi, vy máte kvapavku, kde ste to chytili, človek, čo on hovorí. No tak neviem, ako, bol som v saune, ale viete, človek nemá oči aj vzadu. Človek nemá oči aj vzadu, no. Ale to vieš, tak viete, aj ten robil tajnosti. Wow.